Tak ako som povedala, tlačovke dneska to bolo o tom, že naozaj mi pomohli aj rady trénera. Od začiatku som nehrala zle, ale nerobila som taký tlak, ako by som chcela robiť. A vedela som, že niečo nie je v poriadku, preto keď už tréner povedal, že mám hrať viac si späť lopty, ešte agresívnejšie, neváhať, a to mi pomohlo tá jeho rada. Takže potom som myslela na to, že musím viac agresívnejšie, viac si chodiť po tie lopty a viac to šírať. Takže preto tá moja hra sa zvýhol ten level a sa mu začala hnať a naozaj tá rýchlosť viem, že je vadí a to bolo kľúčové víťazstvo. Ona sa na začiatku za posunanie, že sťažovala, vieš, o čo išlo? No jasne, že viem, ona proste má strašné nervy na Michalovu pozbudzovanie, ale to v sebe držalo ešte 2 roky, od roku 2014 v prvom kole Austrálie, tam mala opäť nervy. A keď Michal nepozbudzoval inak ako vždycky, ja si myslím, že je naozaj je to dobrý fanúšik, ale proste mám v sebe také strašné jedy na neho, že proste hneď po prvej lopte začala robiť, ale mňa to len ešte viacej vyhecovalo, preto som sa hneď po prvom začala tak veľa pozbudzovať, lebo malo to vo mne takú reakciu, že to nie je. V treťom semifinále tohto roku, zajtra francúzska Permetierová, samozrejme semifinále náročná, ale celkom pôjde superka na semi, čo povieš? Tak tento semifinále musel podať dobré výkony, musel byť konzistentný, takže určite som na ňu pripravená, hrala som proti nej veľakrát, vždy bola nepríjemná, má dobrý servis, má veľmi dobrú obliehačku, takže to sú na ktoré si musím dať pozor a dúfam, že hlavne zajtra budem fit. A naozaj tie prvé zápasy mi dali dosť zabrať, hlavne ten prvý trojhodinový. Takže ja robím všetko preto, aby som to zregenerovala a bola zajtra ready. Hlavne vás stále večerné stretnutia, ako máš chodiť sa, vyhovuje ti to, alebo máš s tým problém? Tak nehovorím, že mám s tým problém, ale je to strašne, strašne rozbitý, mám harmon, lebo napríklad naozaj celý deň čakám len na zápas a potom na strašne skoro večer, napríklad po zápase s Kuličkovou som po mojom dritne dnes sme skončili 2.30, hej, ráno. Takže ten celý program je úplne rozbitý, aj si človek tam neoddychne a je unavený, takže je to už tak a zajtra hráme, ja som o 6.00, takže aspoň tak. No tam v tom prvom kole Kuličková 0.3, 0.40, v tom závere ťažká koncovka, myslela si na tie stretnutia, ktoré si predtým tri prehral práve v tej koncovkách? Nie, skôr, to ma skôr napadlo, keď som hrala s tou Vitoev, ten koniec, ale skôr takom, že ma to len nahrizovalo, že som proste sa tomu nepodala a som spojala, tak toto nie. Nie som nikto, kto sa tu bude lutovať, kto sa zlomí, že teraz sa mi to nedarí, takže tam som zahecla, teda ja som hrala výborne. A s tou Kuličkovou som hlavne zvládla výborne tú koncovku, aj keď som sa tak necítila, aj keď som necítila trošku takú nežnú nervozitu, ale chcela som dohrať ten zápas, tak som to vedela sa dobre hlavou, takže to bolo strašne pozitívne. Teraz Petka a Teresa Mihaliková v týme, taká nová krv, poznáte sa trošku alebo vôbec? Videli sme sa párkrát v Austrálii, raz sme spolu trénovali minulý rok na tráve, nie som si istá. Ja si myslím, že tréner urobil dobrú vec. Bolo to na ňom, že to nebolo ľahké rozhodnutie. Si myslím, že je nám určite aj Daniela aj Kika jej pomôcť, ale takto sa dohodlo a je to absolútne na ňom a ja rešpektujem všetky rozhodnutia. Objavili sa pred pár mesiacmi také informácie, že by si mala hrať na olympijský hrad s Kajou Šmidlovou v debu, ale to stále platí, alebo je to tam nejaké? To vôbec neviem, vôbec som na tým nerozmýšľala, pýtala som sa párkrát Kaj na debu a začiatkom roka, ale bola to dohodnutá so Žanetou, to bolo tuším ešte minulý rok a určite sa dostanem, budem rada hrať debu, ale ako viete, debu nie je moja špecialita, moja parketa, ale keď sa tam do neho dostaneme, tak určite si rada zahrám. Už si bola na potulkách v Katovíciach, či stále teda asi či som bola? Na potulkách. Ja nie, práve že sme chceli, ale proste tým, že to vždy tak vidie, že hrám večer, tak proste pred zápasom určite nepojme do mesta, takže sme stále na hoteli a je to také strašne dlho, idú dni. Už mi to príde, keby sme to boli 2 týždne, ale tak som sa nechtela turnaj, takže sa to veľmi teším. Chcela to dokončiť, minulý rok Kaja vyhrala, tak strašne dúfame, že teraz ty. A ešte posledná otázka bola, že Mišo ťa pozbudzuje Tiger. Ako vznikla tvoja životka? Toto je strašne sranda, my máme jedného známeho, našeho blízko kamaráta Slováka, ktorý žije v Austrálii a sme sa veľmi zblížili a vždy, keď sme tam, tak proste s nami jazdíte turnaje a tak máme taký strašne veľký fanúšik, ktorý si strašne pozbudzuje a keď som hrala v finále, tak keď som mal plný box, tak proste ma pozbudzovali a nejak to vyšlo z toho, jak som bojovala, tak proste on začal pozbudzať, že Tiger a tak, no a proste tak sa to nejako
skomolilo alebo dal do takého našeho, do takého našeho slangu, že ma tak Michal pozbudzuje a vie, čo to znamená. Takže je to taký náš slang. Ďakujem veľmi pekne.